Ak sme hovorili, že predchodcom moderného slovenského výtvarného umenia je Dominik Skutecký, tak druhý velikán, aj keď typom malby, povahou, náladou, mentalitou úplne odlišný, je Ladislav Medňanský, rodák z Beckova, ktorý veľkú časť života žil v rodovom sídle v Strážkách, kde je dodnes jeho expozícia pod patronátom Slovenskej národnej galérie. Čo o ňom má vedieť návštevník, ktorý zavítá do reštaurácie Sisi v hoteli Lomnica? Niekoľko vecí, ktoré zdanlivo sú odborné, ale trošku súvisia s typom jeho malby. Prvá vec, ktorá ho mimoriadne ovplyvnila, bola tzv. Barbizonská plenérová škola. Čo to je? Je to v polovici 19. storočia smer, ktorý vyhnal, tak povediať, z umelcov z ateliérov, aby tvorili v otvorenej prírode, v kontakte so svetlom, s atmosférou, s prchavým okamihom, so zmyslom pre fyziológiu lesa, vody, potoka, krajiny, slnka, úsvitu, zmrákania a podobne. Čiže to bola prvá vec. Druhá vec, ktorú by som chcel spomenúť, je jeho skúsenosť, a to si odniesol z Akadémie výtvarných umení v Mníchove, s tým, ako pracuje nielen ateliérové, ale aj prirodzené svetlo, ako modifikuje farby. Volá sa to luminizmus odborne, od slova lux, lumen, svetlo. A tretia vec, ktorá je pozoruhodná a takisto súvisí s jeho opakovanými parížskými pobytmi, je kontakt s rannými impresionistami. Medňanský je prvý, ktorý si dovolil rozpustiť realistickú kompozíciu krajiny v prospech škvrn, v prospech pointilizmu, v prospech farebných vibrácií, ktoré priniesli poznatky optických vied. Nálada, a to je dôležité, nálada a ten myšlienkový svet Medňanského je viac depresívny. Bol to samotár, individualista, veľmi často trávil noci v lese, v prostredí cigánov, v prostredí ľudí z periférie, tulákov, ktorých inak aj portrétoval. No a v krajinách, čo si z tejto nálady, ktorá evokuje nálady končiaceho storočia a obavy z toho, čo prinesie 20. storočie, v tých malbách pozorný návštevník určite nájde. Pozývame, pozrite si aj Medňanského pri Skuteckom, je to naozaj slovenský velikán.